ďalšia séria z Lamborghini 3000. S autíčkom. Ideme dole i hneď. Ty si sus Marek. Dobre, poďte so mnou. Ideme tu dole i hneď tu. Čo si myslíš o tom, Adam? Super. A pôjdeme do dole. Teraz môj chlapík Alan to skúsi. No, Adam to skúsi. Trošku. Počkaj, ja len to dám, kde ja chcem, okej? Okay? Dobre. Pretože ja poznám jedno lepšie. Jak by si to chcel, chlapík? Počkaj. Ja sa volám chlapík, to ty sa tak voláš však. Wow, skoro som spadol. Amagus 360 no-scopes simulator. Kukukata simulator. Niečo som cítil na mojom srdci. Možno to bol srdcový útok. Nie, to nebol srdcový útok. To bol duch. Vieš, to sú duchy. Však duchovia nie sú reálni. Jedna. Dobre, ideme dole. Ja dám, neviem čo s ním. Niečo som cítil, niečo ma duklo. Možno Adam mal pravdu. Adam, asi si mal pravdu. Posledný krát idem dole a potom s tým spravím. 3, 2, 1. Toto je, ak by ste nevideli, tak toto je najlepšie auto vytvorené na svete. Tesla je lepšia. Nie, Lamborghini je lepší. Dobre. Tak už poďme preto na týto duchu, vera, čo žeru. Kde sú? Trošku som ja cítil. Poďme rýchlo. Niečo ma skočí moc. Tak poďte, poď rýchlo, poď rýchlo, kamočko. Presto. Ježišmaria. Poďme rýchlo. Prezbranie! Tu sú všaké zbranie, vidíš? Ak ja si zoberiem toto. Každú epizódu si presto tu dáme zbranie, a si nejaký iPad kit alebo nejaký green screen kit prišiel, tak aby sme ich mohli zabiť. Ej, nemyslím, že by bolo silnejšie. Čo? Že by toto bolo silnejšie než toto. Nemyslíš? Daj hokejky sú lepšie. Ináč, ja už mám vymyslené útoky, že normálne, že budem len strieľať je prvý útok. Prr. Druhý útok mám, že elektrofield, že okolo mňa budú ľudia damagenutí. A to takýto zvuk, že... Tretí mám, že keď vyskočím, tak spravím jenom zemetrasenie. Kamo, musíme už začať bojovať. Prichádzajú na nás. Máš len vymyslené útoky? Áno. A ja. Tak to budem strieľať. Môžem bloknúť hocijaký strel. Alebo enemíka. Proč enemíka? Hoci kto je pri mne, bude pochúpiť. A čo je so špeciálnym meditovaním, ktoré ťa vie vyhýlovať? OK, to tiež. Ja už mám moje vymyslené. Každýkrát ako nejakého ducha vyhýlujem, tak dostanem dve damage. Dve health. Dvakrát toľko na healthu? Áno. OK, tak poďme. Počkaj, no, strieľaj hoci kde. A airstrike máš, že? Oh, hej, na to som zavodol. No ty, iné, môj airstrike vie vidieť duchov, takže to je dobre. A ja ešte mám taký útok, že vyskočím spraviť zemetrasenie a keď duchovia nevyskočia, tak dostanú damage a môj ultimátka je, že spravím obrovskú nukleárnu bombu, ktorá damage všetkých, ktorí boli vo výbu. Ktorí boli vo výbu. Idem vystreliť. Všetko na stoličku!
No však duchové sú neviditeľní. Áno, ale určite ich vieš chytať. Keď nás vedia chytať, tak prečo ich by sme nevedeli? Au! Dostávame trošku. Radar. Ináč, zabudol som ja povedať, že mám radar. A to môžem vidieť, že kde sú duchovia. Tam! Tucik, daci, tucik, daci, tucik, daci, tucik, daci. Dobre, chytal som ho dosť veľa. Krát. Jo. Leží na zemi, mŕtvy. Vidíš ho? S tým ja som radar. Vidím. Ale iba pre mňa to funguje. Ja viem. Dobre, poďme na ďalšie. Okej, poďme. Radar ide tam. Že? Radiel to ide. Nechaj mňa použiť elektrofil. No, chytuješ, chytuješ. Práve teraz leží na zemi a je mŕtvý. Elektrofil je dobrá vec. Dobre. Už vidím iba dvoch. Jeden tam a jeden tam. Na mocne. Ideme na ten most. Ale kde ty môžeš? Á, dobrý. Kde ty pôjdeš? Tyko tam, ja pôjdem. Idem spraviť zemetrasenie. Neskočil, takže má dole hápečko. Ok, je v strede, chod na neho, aj ty. Dobre, sedí, sedí. A, no leží a je mŕtvý. Už iba jeden. Ale potom to pôjdeme naspäť k tomu videu. Opa, čo chcel dať k tomu videu s môjim Lamborghini 3000! Spravíme to ďalší krát, okej? Okay? Ďalšie partie. Jo. Pôjdem tam, ty tu. Čakaj na toho bytla. Lebo on tam sedí. Je sa šmiknúť, že? Prichádza dole, prichádza dole! Núka, jednu bombu idem aktivovať. Počkať! Čo? Zistil som, že tam je niekde obrovský duch. Sorry. Čo spravíme? Nevyužiť úkladnú bombu, ja využijem ešte. Tam sedí, je prístučný, že sa nevie pohybovať. Počkaj, len musíme ho párkrát hitnúť, pretože on má dosť veľa hápečka, si myslím. A čo niečo spraviť? Airstrike! Aj ty úkladnú bombu neraz! Dali sme to. Zničili sme všetkých duchov na svete. Poďme naspäť k videu. Na, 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 na. A tvárite, že to sa nikdy nestalo. OK? Fajn. Ahojte. Ahojte. Naspäť z Lamborghini 3000. Len akože sa budeme jednu minútu hrať, OK? Ideme tu hore. Len jednu minúty budeme toto robiť, pretože spodím sa. Wow. Cítil som ďalšie. Nech sa sami. Si chcem oddychnúť. Poďme, proste si oddychnúť. Ok, takže ja si sa nenazem. Počkaj, zapriem elektrický plot. Hoci aký duch, ktorý... Ak tu duch bude, tak toto začne pípať. Dobre, duchovie sa asi boja tohoto. Neboja. To znamená, že je niekde tam.
Počkaj, ale ja mám zbraň tam. Jo, choď tú zbraň. Choď pre zbraň. Ja tu... Pre moju a pre tvoju? Nie, iba tvoju. Ja som ho s zbraňou facol proste. Tam je, tam je. Dobre, už je mŕtvý. No už poďme preč. Jo, okay. Je haunted. Tak pa, pa.